Iskam sa pozrieme na značku Macallan, ktorú sme si už rozobrali. A možno si povieme niečo aj trochu o investovaní do whisky, alebo o tom, či sa oplatí do whisky investovať. Možno nejakých pár rád. Hneď do začiatku vám poviem, že určite sa necítim ako guru investovania do whisky. Je na Slovensku a hlavne v Čechách XY ľudí, ktorí vedia o tom stokrát viacej ako ja. A majú to možno aj ako jeden z hlavných biznisov, ktorým sa živia. A vedia to, vyznajú sa a idú. Ja možno poviem pár nejakých základných pravidel, ktoré si ja myslím, že platia. A aj pokiaľ ste nováčik, tak možno sa budete v tom vedieť trochu orientovať. Dobre, bude to spojené s degustáciou whisky Macallan. Prečo to ide takto spolu? Lebo je už také nepísané pravidlo, že kráľom na investovanie do whisky je práve Macallan. A ja nie som moc toho zastanca, ani na fľašku od Macallanu, ktoré mám v svojej zbierke, tak to je v podstate táto Siena, aj to len preto, lebo sa mi ju podarilo kúpiť za veľmi dobrú cenu. A preto tam možno skončila, inak pravdepodobne by ani jeden z Macallanov v mojej zbierke nebol. Nie je to, že by som tú značku nemal rád, určite si prejdeme tieto vzorky, čo tu máme a povieme si o nej. Ale osobne nie je to niečo, čo by ma nejako mega lákalo, ale sú ľudia, ktorí sa napríklad zameriavajú len na Macallana, majú všetky edície a vedia, že je to investícia, ktorá sa im vráti. Momentálne sa im teda vracia. Čo bude do budúcnosti, to je veľmi ťažko povedať. Ale momentálne platí to, že tie ceny idú hore a ako aj každú fľašu Macallanu, ktorú kúpite, tak na ne zarobíte. Ak to pozerajú nejakí profici a majú iný názor k tomu, tak nech sa kľudne vyjadria, ale ja si idem vypiť dneska Macallan a nebudem ho brať ako investičnú fľašu. Takže čo tu máme dneska? Ja si dám ten kalibračný, dneska sa kalibrujeme Jamesonom Blenders Dog. Myslím, že som vám na neho slúbil recenziu, alebo na už niekoľkokrát som slúbil recenziu na všetkých troch, všetky tri z tejto edície. Všetky whisky z tejto edície ja určite ju spravím. Ale nebudem vám dneska o tom povedať, nechám to naozaj len ako kalibračný. Si to upijem, môžeme si nadať týchto dvoch pánov dnešných favoritov a povedať si teda niečo o investovaní do whisky. By the way, mám ich rád všetky tie, ktoré boli vydané v tejto edícii. Dobre, poďme si tu naliať teda. Čo my tu máme? Jedná sa teda o private bottling alebo independent bottling. Záleží, ako to kto volá. Toto je konkrétne od Gordon & McPhill. Je to taký jeden zo známejších asi private bottlerov, ktorí sú vo svete whisky. A toto je tá konkrétna edícia Space Malt, obidve. Jedno je teda ročník 2006, tá bude prvá, druhé je ročník 2007, fľaškova 2015, fľaškova 2016. Takže fľašky plus minus 8 ročné. Nie sú tam presné dátumy, tak nevieme povedať, či je to presne 8 rokov, alebo 7 a niečo. Ale nalajme si tak, že 2017 ide. Pozeráte, že mám trochu iné poháriky, hej. Skôr skúšam niečo nové. Také zmenšenie na klasických degustačných pohárikov. Vidíme, ako z toho vyjde. A máme to tu naliaté. Dobre, tak poďme asi k tomu, prečo väčšina z vás pozerá toto video a chcete si niečo o investovaní do whisky. Určite do whisky neinvestujte, pokiaľ sa tomu nerozumiete. Prečo vravím toto? Poviem vám to asi každý, kto investuje do čohokoľvek, či sú to, ja neviem, staré automobily alebo podobné. Vždy potrebujete mať nejakú vedomosť alebo nejaké znalosti o tom, do čoho chcete vraziť peniaze. Určite, čím je tých peniazí viacej, tak určite o to by som bol pravdepodobne opatrnejší s tými peniazmi. Whisky platí presne to isté. Čo vám ale viem poradiť, alebo čo je podľa mňa také zlaté pravidlo, ktoré pravdepodobne ani takí zarytí whisky investori vám nezoberuje, že vždy sa oplatí investovať do prvovýroby vlastne z nových destilární. Čo to znamená? Teraz momentálne tých destilární rastie ako húb po daždi. Každá z nich vlastne má ako keby také veľkolepé otvorenie a vždy majú nejaké konkrétne modely, ktoré sú ich nejaké prvovýpusty. Toto za mňa je niečo, čo z akejkoľvek destilárne, ale naozaj z akejkoľvek, určite odporúčam kúpiť a určite odporúčam odložiť. Či vám to vyrastie o 100, 200, 300, 1000% cena, to vám neviem zaručiť ani povedať, ale čo vám viem povedať je, že určite tá cena pôjde hore, nakoľko ide o prvovýpust. Keď náhodou ešte aj zanikne, tak možno ešte aj o to viacej. Samozrejme, ak to nebudú nejaké patoky, čo sa nedajú piť a
Myslím, že je taký ten prípad v Čechách, ale toto nebudem teraz rozoberať. Ale toto je asi také, myslím, že zlaté pravidlo, ktoré platí pri všetkom. Čo môžem momentálne povedať a čo momentálne funguje, kúpiť to, čo sme si rozoberali, je, že keď kúpite akúkoľvek fľašku Macallan, tak nezarobíte. Podľa mňa to platí momentálne, ak si niekto myslíte niečo iné, chcete ma vyviesť z miery, tak vyviesť z miery, chcete ma vyviesť z omylu, tak kľudne ma vyviete. Čo je také druhé možno pravidlo je, že každá limitka, a čím menej počet kusová je, tak je tam veľmi veľké pravdepodobenstvo, že tá cena pôjde hore. Ak ide o nejakú limitku, ktorej sa urobí, ja neviem, 500 000, tak asi to nie je až taká nejaká investícia, do ktorej mega chcete ísť, ale ak, ja neviem, čo som mohol aj nejakú fľašu pripraviť, ja neviem, v mojom prípade Telling Whisky tu nám vypustil nejaký výpust, kde bolo, neviem, 600 fľašiek, 700. Myslím si, že na tom určite nestratíte, ale tá cena pôjde hore. To je také druhé asi základné pravidlo, ktorému by som sa venoval. Tretie, ktoré je, hľadajte možno aj niekde inde, ako mimo, alebo respektíve hľadajte fľašky mimo takých tých oficiálnych obchodov, alebo povedzme tých klasických štandard internet obchodov môžete častokrát aj na Bazoši môžete nájsť. V mojom prípade napríklad kúpil som 2 alebo 3 fľašky na Bazoši, nie viacej to bolo. Dobre, povedzme možno 2, ktoré sú nejaké investičné. Jednu konkrétne, ktorú som kúpil, nákupná cena 105 eur, momentálne je na whisky base cena niečo cez 300 eur. To znamená, že priemerná cena, to nie je tá najnižšia, najvyššia, ale priemerná cena okolo 300 eur. Častokrát tam môžete nájsť veľmi zaujímavé veci. Verím tomu, že sú aj nejaké nestránky, možno napíšte vy do komentárov, aké stránky možno okrem Bazošu pozeráte, kde môžete nájsť. Samozrejme sú nejaké svetové stránky, kde sú nejaké aukcie a podobné, ale tam už väčšinou idú práve ľudia, ktorí vedia, ako majú cenu tá fľaška. A myslím si, že málo kedy tam kúpite niečo výrazne po cenu. Áno, možno po cenu niečo kúpite, ale určite nevýrazne. Dobre, to sú za mňa také tri pravidlá, ktorých keď sa budete držať, tak možno aj ako začiatočník si viete nájsť nejakú whisky, do ktorej investovať. Dobre, to bolo asi toľko, dúfam, že to bolo dosť zrozumiteľné. Dúfam, že ma nezhejtujú tí pravdiví whisky investori, ktorí do toho dávajú ťažké 100 000 a podobné. A ako som rával, to ja určite nie som, ja som nejaký skôr milovník whisky ako zberateľ a nejakú tú zbierku mám a nejakú hodnotu to momentálne má, niečo to narastlo, takže myslím si, že aj viem niečo o tom povedať. Ale dobre, poďme teda k tomu Macallanu, ktorý tu dneska máme. Z toho, čo som sa dočítal, lebo už som, myslím, že som nenašiel nejaký veľký predaj týchto fľašiek, hlavne na Slovensku v Čechách. Myslím, že táto 2006 bola na jednej českej stránke na predaj niekde okolo 110 eur a táto 2007 bola ešte na viacerých a tam niekde okolo 100 eur alebo plus minus 90 eur sa pohybovala tá cena. Takže nemáme to akurát najlacnejšie fľašky. Áno, Macallan v tej základnej verzii nie je najlacnejšie pitie, ale poďme sa na to pozrieť, či možno za to stojí a aká je to whisky. Dobre, začneme teda to, si to tu pripomeniem. 2006 ročník destilovaná, 2015 fľaškovaná. Dobre, vôňa, klasika, ktorá sa nezaprie. Ovocná. Hrušky, citrusy. Trošku divne sa mi ňucha z týchto pohárov a už ich viacej nebudem voliť. Vrátim sa ku svojim pôvodným, sa priznám. Sa mi to tak divne ňucha, čucha. Prekvapujúce, že je trošku alkoholová. Ľahké sherry na nose. Porovnáme to hneď s tým ďalším. A tento je trošičku bledší ako je ten druhý. To je tá 2007 destilované, 2016 flaškované. OK, vône sú podobné, ale nie sú rovnaké. Táto je výraznejšie sladšia. Skôr nejaké jablčka možno, alebo až pomaranče by som povedal. To skôr také citrusové. Sladké, možno aj trošku medovej vône. Trošku vanilky, zaujímavé. Dobre, ale vôňou mi sedí tá sedmička viacej ako tá šeska. Dobre, poďme na tú chuť.
OK, chuť. Príjemne trpká. Horká čokoláda, kakao, samozrejme sladká chuť. Hej, sú tam tie hrušky aj v chuti cítiť. Finish pomerne dlhý. OK, možno, že tam cítim trochu dymu. Divné, neviem, či ja mám niečo s chuťmi, asi nejaká choroba na mňa ide. Dám si ešte jeden, dobre, ak vám to nebude vadiť. Horká čokoládka. Tá je veľmi príjemná, naozaj štaká kakaová. Ľahko smotanové, príjemné pitie. Tak to myslím, že prvýkrát, kedy som si dolial v priamom prenose. Príjemne korenistá, finish pomerne dlhý. Za mňa určite skvelá whisky, zaujímavá na pitie. Či by som dal za ňu 110 eur, to neviem povedať. Som rád, že mám túto vzorku, ktorá ma vyšla o mnoho menej teda. Finish ešte stále teraz skončí, zaujímavé. Dobre, ja som trošku dolial, že by sme potom na konci ešte dali také rýchle porovnanie. A ja to trošku prepijem vodou a pozrieme sa na tú sedmičku. Dobre, ja sa do toho pustím, nechám to trochu. Povieme si možno niečo ešte teda o independent bottleroch alebo o private bottlingu a o toho možno, či investovať práve do tohto alebo nie. Tu sa názory ľudí veľmi často, alebo tu sa názory milovníkov whisky veľmi často rozdeľujú. Ja osobne som zastanca, že independent bottlery sú podľa mňa väčšinou sú to zaujímavé veci na pitie, tak skôr by som to bral možno ako také niečo, na čo vypiť, ako možno do čoho investovať. Samozrejme, verím tomu, že keby máte teraz nejakú brewery, to znamená zo zavretej destilárne, ktorá už nefunguje a máte to aj od nejakého independent bottlera, tak tá cena vám vyšla za tých pár rokov, alebo keď ste kúpovali v dobe ešte, kedy bola otvorená a teraz to predávali, tak tá cena musí byť vystrelená do nebies o možno 1000-2000 krát viacej, ako bola nákupná cena toho. Som možno prehnal, dobre. Ale nie je to štandardne niečo, aspoň za mňa, tak do čoho sa nejako výrazne oplatí investovať. Áno, dajú sa tam chytiť fajné kusky, ale opäť to už je možno pre takých väčších znalcov, ktorí vedia, do čoho idú a do čoho investovať. Dobre, zase som sa nejako rozprával. Poďme na túto 2007, ktorá na nose bola teda sladšia. Aj v chuti je lahodnejšia, viacej ovocná, sherry, veľmi príjemné, ľahko korenistá, ale s kratším finishom, zaujímavé. Dobre, stredne dlhým, toto bol dlhý, toto je stredne dlhý. Čokoláda tam zostala, nie až taká horká, ako bola v tom prvom prípade, ale za mňa celkom zaujímavé pitie tiež. Tu tá cena je nižšia, niekde okolo 90 eur. Už si viem možno predstaviť zaplatiť za toto. Dobre, pijem si, dáme také rýchle porovnanie ešte nakoniec, teda kto by to vyhral. Poďme na to. Tak fakt, keby som horkú čokoládu tieku tu pil. Zaujímavé pitie. OK. Dobre, nie, nebudem prepíjať vodou. Dobre, za mňa sedmička určite lepšie pitie. Ospravedlňujem sa, mi štiklo. 2007 určite lepšie pitie ako tá 2006. 20 eur určite urobí svoje, aj v tomto ale nie. Ako ten Macallan whisky vie robiť, to im nikto neberie. To, že si vedie dať aj cenu, to im tiež nikto neberie, ale to, že tá cena rastie, ani to im nikto neberie. No som čítal nejaký článok, myslím, že to bolo o nich, kde to bolo rozobraté vlastne, prečo majú také vysoké ceny aj oni. A pekne tam rozdelili, že vlastne sú ich náklady, čo používajú len tie najkvalitnejšie súdy a podobné. Ja tomu verím, sa priznám. No možno nie je umenie vyrobiť whisky, ale umenie vyrobiť dobrú whisky. A
ešte k tomu potrebujete aj nejaké finančné zdroje, aj tá fľaška musí niečo stať, a že by teda bola kvalitná, keď naozaj použijete nejaké refill súdy, ktoré sú x-krát predtým už použité a buchnete do toho whisky, ktorú ste vypálili. Naozaj asi treba na to aj nejaké peniaze, že by tá whisky mohla byť dobrá. OK, dobre. Či teda odporúčam tieto fľašky alebo nie, odporúčam, prečo nie, odporúčam. Asi budete mať trošku problémy zohnať, ak sa dostanete skôr ku miniatúrke, miniatúrku určite odporúčam niekde kúpiť. Ale fľašku, keď chcete, máte rady Macallan, tak je to Macallan. Typicky, trafí vám tou chuťou, ale tieto miniatúrky, som rád, že som to mohol skúsiť. Ďalšie whisky, ktoré padli do mojej zbierky. A ďakujem, že ste vydržali až do konca dnešného videa. Opäť teda v domácej atmosfére. Ako som povedal, že budem chcieť tu viacej nahrávať ako tie moje kuchynné nahrávky. A ďakujem, že ste teda vydržali do konca dnešného videa. Videí, no dúfam, že ešte nejaké pribudnú. A vidíme sa spolu pri ďalšom dieli. Pekný deň a dovidenia. Z tejto som si mal doviať, nie z tej prvej. Nie je to zle.